Zažil som to. Hovoríte, učíte, dávate si záležať a človek len prikyvuje. Máš pravdu, áno, zmením to. Ale potom prídu dni, týždne, mesiace a nič sa nezmení. Žiadne ovocie, žiadny posun. A vy si kladiete otázku, má to vôbec zmysel? Dá sa taký človek ešte niečomu naučiť? Ježiš o tom hovoril. Povedal, nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale ten, kto plní vôľu môjho Otca. Matúš 7:21. Súhlas nestačí. Nestačí povedať áno. Kým sa slovo nezmení na čin, kým pravda nevstúpi do života, nič sa nemení. Pamätáte si podobenstvo o dvoch synoch? Jeden povedal, nepôjdem, ale neskôr šiel. Druhý povedal, idem, ale neurobil nič. A Ježiš sa pýta, ktorý z nich splnil vôľu Otca. Odpoveď je jasná. Nie ten, čo sľúbil, ale ten, čo urobil. Mnohí ľudia počujú, mnohí súhlasia, dokonca opakujú pravdu iným, ale žijú ju? Slovo, ktoré sa nestane životom, je len ozvena. A pravda, ktorá sa nepretaví do rozhodnutí, nezmení srdce. Ježiš to videl. Vidí to aj dnes. Tento ľud ma ctí perami, ale ich srdce je ďaleko odo mňa. Matúš 15:8. Počujú, súhlasia, ale ich vnútro ostáva zatvorené. Ako pôda, ktorá nevpustí semeno. Ako duša, ktorá sa bojí pohnúť. A preto sa dnes pýtam, ktoré slová sme počuli, ale ešte ich nežijeme. Ktoré pravdy sú v našej mysli, ale nepretavili sa do života. Nestačí vedieť, nestačí súhlasiť. Pravda sa musí prejaviť v reči, v skutkoch. V tom, ako sa rozhodujeme, keď nás nikto nevidí. Slovo, ktoré zostane iba myšlienkou, nezmení nič. Ale slovo, ktoré pustíme hlboko do seba, do srdca, do každodennosti, to je slovo, ktoré mení život.